Vítam vás pri sledovaní ďalšej časti. Dnešným hosťom je pán inžinier Peter Beleš, kandidát na miesto tajomníka Slovenského rybárskeho zväzu. Zdravím vás, pán Beleš. Dobrý deň. Povedzte nám niečo o vás. Pracoval som v Slovenskom rybárskom zväze takmer 15 rokov v rôznych pozíciách, najskôr ako odborný referent na odbore tečúcich vôd, neskôr ako oblastný ichtiológ a posledné 4 roky ako vedúci odboru tečúcich vôd. Akú školu máte vyštudovanú? Slovenskú poľnohospodársku univerzitu v Nitre, odbor zootechnický, a minulý rok som obhájil doktorantské štúdium, dizertačnú prácu na tému ichtiofauná vodárenskej nádrže a kvalita vody, čiže účelové rybárske hospodárenie. Dobre, a vy sám ako ste rybárom? Áno, som rybárom od 10 rokov, organizovaný som v miestnej organizácii v Čaci. Obľúbený spôsob lovu? Privlač. Paráda. Ako viem, tak vy už nie ste zamestnancom rady, respektíve Slovenského rybárskeho zväzu. Z akého dôvodu? 22. novembra som dostal výpoveď. Skutočné dôvody by som rozdelil do takých troch oblastí. Prvá oblasť bola taká neoblomnosť pri výstavbe malých vodných elektrární. Druhou oblasťou bolo poukázanie na netransparentné narábanie s finančnými prostriedkami členov Slovenského rybárskeho zväzu. A treťou oblasťou potom samozrejme znižovanie vyčlenenia finančných prostriedkov na zarybnenie a takisto veľké rezervy v procese zarybňovania. Čiže vlastne teoreticky tak chcete poukázať na to vykupovanie tých pozemkov? Áno, v posledných rokoch sa navyšovala čiastka na výkup pozemkov. No a ešte som zabudol povedať, že som pôsobil ako predseda odborovej organizácie. No a poukazoval som aj na netransparentné odmeňovanie zamestnancov. Doslovne by som povedal rozkradanie mzdového fondu a finančných prostriedkov. Takže takto, páni. Čo hovoríte na momentálnu situáciu v zväze? Tá situácia nie je dobrá. A v podstate rada ako najvyšší orgán jednoducho nevie prijať v súčasnosti opatrenia, ktoré by stabilizovali ďalší úpadok Slovenského rybárskeho zväzu. Na rade sú členovia rady, ktorí sú veľmi rozumní, vedia zahlasovať za prijatie veľmi dobrých uznesení v prospech rybárstva. Naopak, častokrát tam prevládajú uznesenia, ktoré nemajú žiadne rácio alebo sú častokrát aj úmyselné, predkladané a schvaľované. A v konečnom dôsledku škodia rybárstvu. A rybárom samotným. V prípade, ak by sa vám kandidatúra podarila, čo by ste urobili ako prvé? Ako prvé by som určite presadzoval vykonanie auditu za účelom zistenia skutočného stavu, čo sa týka hospodárenia v Slovenskom rybárskom zväze, ako aj ekonomickej situácie. A samozrejme prijatie okamžitých opatrení na zastavenie ďalšieho úpadku a stabilizovanie celej hospodárskej situácie. A ďalej? Vyvodenie osobnej zodpovednosti, no a ďalšie dôležité opatrenia, ako napríklad vrátenie alebo presmerovanie sekretariatu na účel, ktorý si myslím, že je podstatný a dôležitý vo vzťahu k organizáciám, ale aj vo vzťahu k obhospodarovaniu rybárskych revírov. To znamená, sekretariat by mal plniť odborno-poradenskú konzultačnú činnosť v prospech organizácií. No a je potrebné prijať aj ďalšie opatrenia, ako napríklad zabezpečiť informovanosť všetkých členov masovo-komunikačnými prostriedkami adekvátnymi 21. storočiu, to znamená web, ďalej obežníky, Facebook, internet a tak ďalej. Potom evidenciu členskej základne a distribúciu povolení takisto cez internet, tak aby to netrvalo 2-3 mesiace, ale naozaj, aby sa to dalo v priebehu niekoľkých týždňov vyexpedovať na všetky organizácie. A čo ešte, pán Beleš? Ďalej, samozrejme, mojou takou prioritou je ochrana rybárskych revírov proti antropogénnym vplyvom
ktoré poškodzujú napríklad riečne rybárstvo, ako je zamedziť ďalšej devastácii vodných tokov, ktoré sú podľa mňa najväčšou hodnotou slovenského rybárstva. Ďalej venovanie sa podpore chovu povodných a ohrozených druhov rýb, ako je lipen tymianový, mrena severná, podustva severná, nosal sťavavý, jalce. Čiže tieto druhy, ktoré sú častokrát vyhľadávané aj zahraničnými rybármi, pretože pstruhy duhové v západnej Európe takisto prevládajú, ale práve tieto pôvodné druhy rýb v tých prirodzených úsekoch riek, to je tá najväčšia hodnota, za ktorým prídu určite aj rybári z zahraničia. Viem, že veľa rybárov zaujíma aj zákon. Ja osobne by som chcel podporiť novelu zákona a takým hlavným princípom je zjednodušenie celého zákona, čo sa týka legálneho lovu, tak aby sa rybárstvo stalo pre mnohých naozaj oddychom, aby tam neboli nejaké traumatizujúce prvky z toho, že niečo opomenú a jednoducho sa dostanú kvôli maličkosti za mreže. Zväčšiť dôraz na ochranu, samozrejme, rýb a takisto pripustiť moderné techniky a spôsoby lovu. No a pán Beleš, keď už sa toľko pýtam, máme ešte niečo ďalšie? Nejaký ďalší bod? Samozrejme. Zabudol som povedať, že takisto posilnenie kompetencií organizáciám pri výkone rybárstva. Čo sa vieš? Trošku jednoduchšie. Napríklad pri vydávaní miestnych povolení. Organizácie by predsa miestne povolenky mohli vydávať si sami. Aj stanovovať počet vydaných povolení. Mhm. Ďalším bodom je posilnenie kompetencií pre kontrolnú komisiu rady a odvolateľnosť tajomníka, alebo už ako sa bude táto funkcia nazývať, riaditeľa sekretariatu počas toho štvoročného obdobia práve členmi rady. Pokiaľ nebude plniť uznesenia, ktoré prijíma tento najvyšší orgán medzi zasadaním snemu. Dobre, tak ja myslím, že v podstate k tomu dosť. Ja akurát spomeniem, že celý volebný program pána Beleša bude vyvesený pod videom na stránke. Takže myslím, že na nejaké veselé príhody asi ťažko spomínať. Máte nejaké negatívne skúsenosti za tie roky, čo ste tam pôsobili? Tých negatívnych je viacero. To poslednou bolo vlastne služobná cesta v Českej republike, kde som bol preberať násadu jednoročného zubača. Na výdajke bolo deklarovaných 96 400 kusov, no a na prekvapenie pri prepočítavaní násady bola polovica 52 000. Takže zrejme asi takto sa zarybňuje u nás na Slovensku. Áno. A to je aj realita našich zväzových vôd. No a v tomto ja vidím problém, že v dnešnej dobe vo veľa organizáciách je problém informovanosť rybárov o tom, kedy a kde sa tá ryba nasádza, že by sa osobne prišiel na to pozrieť a presvedčiť sa, čo vlastne do tej vody dali. A tak to potom všetko vyzerá. Termíny zarybňovania nemôžu byť tajnosťou a myslím si, že rybári by si mali na členských schodzách zvoliť systém informovanosti a voliť takých ľudí, ktorí im umožnia sa dozvedieť o čase a vysadzania násad do rybárskych revírov. A už keď sme pri tom zarybňovaní, aký je váš názor na minimálne zarybňovanie? Minimálne zarybňovanie dané vyhláškou je súčasťou každého revíru v rámci databázy rybárskych revírov a osobne si myslím, že existuje optimálne zarybnenie a to je aj cieľom každého hospodára, užívateľa rybárskeho revíru, aby dostal to optimum do vody. Zostavenie zarybňovacieho plánu vychádza zo zákona a zarybňovací plán je pre užívateľa záväzný. Čiže ja mám chápať to minimálne zarybňovanie, vlastne znamená to, ako zminimalizovať násadu do našich vôd. Áno, povedali ste to vystižne. OK. A nakoniec, pán Beleš, máme tu 6 otázok, ktoré môžu všetkých slovenských rybárov posunúť vpred.
A tak som veľmi zvedavý na vaše odpovede. Obmedzenie dennej doby lovu. Zdôvodnenie, prečo o 12. hodine v noci musíme vyťahovať udice a o 4. hodine to tam nahadzovať, bolo vysvetlené, že ryba si potrebuje oddychnúť. Aký máte názor na to vy? Je to hlúposť a ja som proti obmedzovaniu legálneho lovu rýb. Správne. Čo hovoríte na lov na dierkach? Je to moderný spôsob, ktorý poznajú všade a na Slovensku nevidím dôvod, prečo by sa nemohol zlegalizovať tento spôsob lovu. Napríklad na štrkoviskách, ale aj iných rybárskych revíroch. Použite sonáru na lov, konkrétne napríklad pre sumčiarov pri vábení. Je to štandardná výbava rybára a nevidím dôvod, alebo teda nejaké poškodenie populácií stavov rýb práve použitím sonára. Ďalšou vecou, ideme traja priatelia na ryby a musíme mať 3 podberáky, 3 peány a 3 metre. Aký máte názor na to vy? Myslím si, že to je také šikanózne. Pokiaľ idú viacerí známi, tak stačí, pokiaľ tam má jeden podberák, jeden peán, ktorý si navzájom požičajú. Môže nastať situácia, že zhodou okolností v tom čase obidvaja majú záber a potrebujú zdovať ryby. Ale myslím si, že sa to dá vyriešiť a častokrát pri love rýb niektorí rybári pomalu ani s rybou neprídu do kontaktu, ktorú vedia vyjačkovať priamo vo vode a tam si myslím, že ten podberák je aj zbytočnosťou. Správne. Skôr by to mohlo byť v nejakom etickom kódexe toho rybára zakomponované, tak aby sa čo najšetrnejšie narábalo s úlovkom. Kormorán. Kormorán je veľký problém nielen Slovenska, aj okolitých štátov. Myslím si, že by sa mal vyvíjať väčší tlak na štátne inštitúcie, ale aj na medzinárodnom poli pri presadzovaní eliminácie populácií. Čím ďalej, tým viac sa vytráca z našich vôd lipeň tymianový. Lipeň ako pôvodný druh, typický pre podhorské rieky, je naozaj hodnotným úlovkom rybarov. V súčasnosti početnosť lipňa prudko klesla a stáva sa ohrozeným druhom. No, teraz tu máme takú trošku pikantnú záležitosť. Pri kúpe z tohto ročnej povolenky sa objavila 1-eurová nálepka, vlastne, čo je príspevok od nás rybárov vlastne na ten rybársky snem. Pri počte nás zhruba 120 000 kusov rybárov to vychádza na extrémne vysokú sumu. Čo si o tom myslíte vy? Myslím si, že snem by mal byť čo najbližšie v mieste sídla Slovenského rybárskeho zväzu, to znamená v Žiline, aby boli čo najnižšie náklady. No a samozrejme organizácie by mali dosledovať, na čo sa tieto finančné prostriedky použijú. Zo skúsenosti viem, že častokrát je to na program na sneme, ktorý v podstate si myslím, že je takou nadstavbou zbytočnou v súčasnosti a takisto na rôzne upomienkové predmety a tak ďalej. Každý nech si urobí svoj názor. A myslíte, že celá tá suma vyzbieraná sa dá na tom sneme minúť? Papierovo určite. A posledná otázka. Na odpoveď som veľmi zvedavý. Internetový magazín www.karpklub.sk. Čo s ním? Či pozerám? No. Dobre. Super. Čo? No a na úplný záver, pán Beleš, čo by ste odkázali všetkým rybárom? Rozvahu pri voľbe tých správnych delegátov na snem a zároveň ich zaviazanie na tlmočenie prijatých uznesení z členských schôdzí. Takže ešte ja poviem za seba.
ľudia, situácia je veľmi zlá a vy to všetci viete. A tak nesedte doma a choďte v marci voliť. A zvolte si tých, ktorí nám všetkým pomôžu, lebo je to naša rybárska budúcnosť, nikoho iná. Tak fakt vás aj ja o to prosím. Pán Beleš, tešilo ma, som rád, že ste za nami došli do štúdia. Držím vám prsty, nech sa vám darí a na vaše cesty rybárskymi cestičkami máme tu pre vás pripravený jeden kvalitný darček, ktorý od nás do štúdia získavate a dúfam, že vám bude slúžiť. To je Carklub TV. To je Carklub TV Houk. Ste Houk? Houk. Houk.